Nikos, vykašľame sa na futbal a budeme komentovať zápasy. Budete noví komentátori. Ne, ty budeš komentátor, ja na, na futbal sa nevykašľam. Ty. Hráči nastupujú na ihrisko. Vidíme tam, ako sa pripravujú na zápas. Dať Trnava. Vidíme rozhodcov a kapitánov v tímoch. Kapitán trnavského týmu je Dobrý Boj Rusov. Kapitán Dunajskej strady je Zost Kalmar. Jedlička vykopáva na Divkoviča. Divkovič si to sfracuje. Nahráva Ramirezovi. Ramirez si to posunie. Na strelu. A gól! Lazo! Ramirez. Ešte opakovaný záber. Krásna strela. Dobrú Lojusov nemal šancu. Dobrú Lojusov je na kolenách. Hráči Dunajskej stredy sa strašne tešia. Jan neoťahá loptu. Cez uhorbrancov, cez Baliča nahráva Pačindovi. A gól! Erik Pačinda sa presádza v 43. minúte. Stav DAC a Spartak Trnava je 1-1. Je to gól! Áno. Čau. Čau. Tak čo, pekný gól? Hej, viem. Pekná akcia, tam Jao ma veľmi pekne našiel a ja som si to prebral a dával okolo jedličku, takže vyšlo to a som rád. Jedlička kyselý, kyselý jedlička, kyselý jedlička. Kyselý jedlička, má menší šortky, nevadí, trošku sú malý. Je, z toho stretnutia je 1-1, krátko pred polčasom. V 43. minúte. Vidím opakovaný záznam. Janiel. Nádhernou nahrávkou cez všetkých obrancov Dunajskej stredy na Erika Pačindu. Dunajská má 5 obrancov. Však si povedal cez všetky. 2 góly v 4 zápasoch. To je štatistika Erika Pačindu. Presadil sa proti bývalému klubu. Škoda, že sme to neudržali 1-1, ale uvidíme v sobotu. Tak dva náhodné góly sme dosť chceli sa dať. Tak Ramirez dal dva góly, ktorý dáva z náhody góly.